Aby ho! Branka. Jeho strava. Neviem, na čo čaká. Mikuš slonil Pietovi. Sekera. Ešte Francúzi atakovali, ale Andrej stihol odohračku. Tatár. Pomohol mu Mikli. Udržali. Miklíka, ktorý už... Pekne ste si vymenili po krásnej chlapci, pekne. Takisto aj Tatár. Nemal veľmi priestor na to. Ide mu tam. Musel si počkať na Mikušov pohyb pred brankovisko. A Francúzi sa... Aj, toto bola chyba. To nebolo postavenie mimo hry, hrá sa ďalej, ale príležitosť pre Jura. Dvaja. Neverím! Čo má ovládať? Karol, dobrý si kár. Pozri sa, čo robí. Nemá signál. Pozri sa. Čo, nedali sme gól z tohto?